Ťažký večer, ale nám sa všetko podarí a Tomáš vám na linke. Tomáš, ahoj. Čau. Tak sa mi to podarilo. Tak nakoniec som sa odhodol, teda že to zvukne. Tak aký si mal včerajší deň? Ty si napísal, že trošku ťažký. No, tak trošku bol taký typický, vieš, predsa 27 rokov, takže ešte žijeme cez víkendy. Presne tak. A dnes v nedeľu si varíš nejaký slepačí vývar alebo podobne, nejaké lepšie? Tak ako riadková polievka, nejaké rezníky od Smokrovcov zo všera a tak. Tak to vždycky pomôže, ale mňa veľmi rozosmial tvoj príspevok v rámci našej dnešnej témy, kedy som vám položil otázku, že keby sa vynašlo niečo nové, prípadne keby si niečo vymysleli, že podľa čoho by ste to pomenovali. A ty si dal naozaj, že trefný názor, tak povedz tvoj príbeh. No, tak mňa to tak napadlo, že vlastne trafilo by sa nejaké také pohrebníctvo, systém of a down, keďže je to dosť vystížne. Je to také trošku morbidné, no ale tak ma to napadlo a tak som to tam dal. To nám vôbec nevadí, ale hlavne sa mi to ľúbi. Výborný názov a za tento názov ti posielam naše tričko. Wow, pecka. Tak si poriadne užij ešte dnešný deň, zostaň s rádiom Antena Rock a nech sa ti dobré triezbie. Samozrejme, ďakujem pekne. Čau. Krásny deň, ahoj. Počúvaš, ten rok.